Takže ahojte všetci. Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Verte, neverte. Presne to. Toto isté video už nahrávam po tretíkrát a zrejme ľudí musí asi po štvrtýkrát, pretože vždy sa vyskytne nejaká chyba. Momentálne je to naše šteniatko Molly, ktoré šúpe do stojana. Je to poklad. Je to poklad, ktorý hryzie všetko, čo len môže. No hej, áno, Holka, o tebe rozprávam. Takže toto video bude kratšie a nadviažem ním na posledné video, ktoré som natočil, kde som vravel, že o 2 týždne bude žrebovanie a tak prišiel ten čas. Najprv to malo byť živé vysielanie, žiaľ YouTube platforma proste má takúto požiadavku, že na to, aby niekto mohol natáčať aj živé videá, musí mať minimálne 50 odberateľov. To ja nemám, takže to musím robiť touto cestou. V tomto videu teda vyžrebujem výhercu dreveného šperkového setu, ktorý som vyrobil a o ktorom bolo predchádzajúce video, v ktorom som hovoril podmienky pre zaradenie sa do žrebovania. Jednou z podmienok bolo prihlásiť sa na odber mojho kanála. To znamená stlačiť zvonček a povoliť všetky upozornenia z môjho kanála. Tým pádom sa dostanete oznámenie, myslím, že formou e-mailu, že je tam ďalší obsah na mojom kanáli. Ďalšou podmienkou bolo lajknúť video. No a ďalšou podmienkou, aj keď tých podmienok mohlo byť viacej, pretože YouTube algoritmus, keď vytvára analytiku o kanáli, tak tam ukazuje, že aká je dĺžka pozerania videí. Takže všímam si, že niektorí ľudia len kliknú na video a potom hneď zatvoria, hej, a tým pádom sa to nezapočíta do platného pozerania videa. Preto ak môžete, zapnite video, nechajte telefón na stole a robte si svoje a nechajte pozrieť video až do konca. Tým pádom sa to započíta ako platné pozretie. Čiže o tej ďalšej podmienke bolo lajknúť a potom napísať komentár. Zase je to kvôli YouTube platforme a proste algoritmu, ktorý ho ovláda. Je problém zistiť, kto je odberateľom kanála. Čiže zo všetkých odberateľov, ktorých mám, nie je ich tam veľa, samozrejme, oficiálne mám označeného ako jedného odberateľa kanála. Pretože ten odberateľ, YouTube platforma je nastavené, že platný odberateľ musí mať nejaký obsah na svojom profile, či už nejaké videjko alebo niečo také, a taktiež musí mať zaznačený odber toho konkrétneho kanála kompletne so všetkými oznámeniami. Čiže nedá sa poznať, kto je odberateľ. Hej? Preto som požiadal vás samozrejme o to, aby ste napísali krátky komentár, či už jedným slovom alebo smajlíkom, napríklad hello napísať alebo ahoj. Kvôli tomu, lebo sa v komentároch zobrazí váš profil. Zobrazí sa, kto ste vlastne. Hej. Tým pádom vás môžem zaradiť do žrebovania. Pod konkrétne video
sa podpísali alebo pridali komentár len 3 platní odberatelia. A to Dana Andrasiová, potom to bola Katulienka a Marko Koterba. Poprvýkrát, a myslím aj poslednýkrát, tu urobím, že zahrniem medzi platné hlasy aj 2 ďalších, ktorí napísali komentár, asi to nepochopili. Napísali komentár pod post, ktorý som zverejnil pred časom, v ktorom som sa snažil vás oboznámiť s touto ponukou. A na to vyšlo krátke videjko, v ktorom som pozýval znova. Ale potrebné bolo uviesť komentár do hlavného videa. Že v tom poste, ktorý som zverejnil, tam do komentára napísala komentár Štefania Koverová a Justina Durňáková. To je moja mama. A tak tu nemôže byť nechať. Takže títo dvaja taktiež budú platnými hlasmi pre tentokrát. Prosím vás, a nie len vás, ale aj ďalších, ktorí sa stanú časom odberateľmi môjho kanála, prosím vás o to, aby ste pri ďalšej takejto ponuke, ktorých bude samozrejme viac, uvádzali komentár, okrem tých ďalších podmienok, uvádzali komentár pod video, v ktorom je tá výroba, ktorá je vlastne to hlavné video. Nie tie krátke videá alebo posty, ktoré majú znavigovať k tomu hlavnému videu, ale pod hlavné video poprosím. Takže asi takto. Čiže máme 5 platných hlasov. A urobíme to takto, že číslo 1 bolo, ako prvý komentár bola Dana Andrasiová, druhý platný komentár bola Štefania Koverová, tretí platný komentár bola Justina Durňáková, čiže číslo 3. Ďalší komentár bola Katulienka, to je číslo 4. A 5. platný komentár bol Marko Koterba, čiže číslo 5. Teraz si otvoríme online generátor. A dáme tam číslo od 1 do 5, ako 5 platných hlasov. Stlačím, aby ste videli, že to funguje. Tak, vidíte, že funguje, takže teraz, keď stlačím číslo, ktoré vyjde, bude majiteľom číslo 4. A číslo 4 bola Katulienka. Takže Katulienka, gratulujem. Mám tu pripravené aj ďalšie projekty, samozrejme. Momentálne pracujem na jednom väčšom, ktorý vám nebudem ukazovať. Možno na budúci týždeň vyjde ďalšie video, v ktorom budem ukazovať výrobu dlátka, ktoré som potreboval pre pokračovanie tohto projektu. A ďalšie videjko, tiež také kratšie, bude laserový projekt, pretože mám aj vypaľovačku, gravírku alebo laser. Takže bude tam obrázok, ktorý som vyrobil pre jednu pani od nás chrámu. A myslel som, že by som vyrobil sponu do vlasov. Najprv som myslel, že vyrobím iba jednu, ale potom ma napadlo, že vlastne mám 3 rôzne veľkosti zapínacích mechanizmov a tým pádom by som mohol urobiť 3 spony, čiže by boli 3 výhorcovia. Žiaľ, pre mužské publikum zatiaľ nič pre vás, páni, ale určite niečo bude. Poprosím vás do komentára, ak chcete, môžete napísať, čo by ste si prijali, aby som vyrobil.
Samozrejme, ak to bude v rámci mojich možností, tých takých menších vecičiek, tie videá, tie promócie môžeme robiť častejšie samozrejme. Čo sa týka tých väčších vecičiek, tak to bude trvať dlhšie, zhruba asi ako nejaký taký projekt, ktorý robím teraz. Natáčaním tohto projektu som strávil už asi nejakých 10 dní. A potom z tých 10 dní nahrávok musím urobiť jedno polhodinové, maximálne polhodinové videjko, čiže je to kopec práce. Chcel by som sa vám poďakovať za vašu podporu, za to, že ste sa stali členmi môjho kanála, mi dali like a že ste napísali aj komentáre. Znova vás poprosím, ak môžete, zdieľajte. Nechajte zapnuté video, nech to beží, nemusíte ho pozerať a počúvať moje bláboli, stačí, keď to necháte bežať, tým pádom sa mi to započítava do platných pozeraní videí. Verte tomu, že z toho nemám žiaden zisk, aspoň nie zatiaľ, bude to trvať veľmi, veľmi, veľmi dlho, touto rýchlosťou, kým by som mohol zarobiť aspoň niečo cez YouTube platformu. Takže prosím, zdieľajte, aby sa mi zväčšil počet odberateľov. Chcem vám popriať všetko dobré. Nech vás žehná Boh a nech vás ochraňuje Matka Božia. No a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ešte raz, Katolínka, gratulujem. Majte sa.